Takže čaute, opäť vás vítam na mojej farme. No a najskôr by som sa vám chcel ospravedlniť za to, že ste nevedeli, ak ste niekto nevedeli napísať komentár, tak to preto z takého dôvodu, že som tam dal omylom YouTube Kids, ale teraz už kľudne môžete písať komentáre. Takže ak niekto chce ešte napísať komentár, tak máte ešte dosť času. No a tak poďme teda na žatvu. Tak čaute. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like a niektorý odber. Ak sa vám aj toto video páčilo, nezabudnite do komentára napísať páči sa mi.